Mám dobré ruško. Hore nohami ho máš, musíš si natočit. Aha. Dobrý deň, prajem, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede, na ktorej odchádzajúci minister hospodárstva zhodnotí svoje ročné pôsobenie na ministerstve. Vítam Richarda Sulíka a štátnych tajomníkov ministerstva hospodárstva Jana Oravca a Karola Galeka. Pán Sulík, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň, prajem, dámy a páni. Dnes som podal demisiu ako minister hospodárstva. Túto demisiu pani prezidentka dnes do obeda prijala. Ako minister hospodárstva som pôsobil 1 rok a 2 dni a rád by som toto moje pôsobenie teraz zhodnotil. Samozrejme, hodnotiť budú aj moji štátni tajomníci, Jan Oravec a Karol Galek. Ako prvé chcem povedať, že na ministerstve hospodárstva pôsobí skvelý tím ľudí. Áno, samozrejme, dochádza aj priebežne k obmenám. Mám za to, že tie zmeny, ktoré sme robili, boli všetky. Všetky personálne zmeny boli k lepšiemu. Ale musíme aj povedať, že už pred rokom pri našom nástupe sme našli veľmi zdatných, schopných ľudí. Veľmi dobre sa nám s ním pracovalo a touto cestou sa chcem poďakovať všetkým približne 2000 zamestnancom, ktorí patria do pôsobnosti ministerstva hospodárstva a obzvlášť približne 500 zamestnancom, ktorí sú priamo zamestnaní na ministerstve hospodárstva. No a teraz k samotnej bilancii. Celé týždne, celé mesiace sme pracovali na národnej vodíkovej stratégii. Táto je hotová, odkonzultovaná so všetkými relevantnými osobami a čo skoro pôjde do medzirezortného pripomienkového konania pre budúcnosť Slovenska, najmä teda z pohľadu dekarbonizácie, je veľmi dôležité mať takúto vodíkovú stratégiu prijatú. Ďalšie vec, ktoré sme tu intenzívne robili, to sú nájmy, preplacanie nájmov pre podnikateľov. Tam na začiatku dochádzalo ešte k nezhodám v koalícii, ale potom v máji, keď som sa dohodol s Igorom Matovičom, tak sme konečne začali preplácať nájmy. Dodnes sme ich preplatili takmer 40 000 a za desiatky miliónov eur. Vyše, možno, že 60 miliónov eur bola celková suma, čo sme vyplatili na nájmy pre podnikateľov. Takisto sme pomohli, vyplatili sme pomoc pre nepravidelnú autobusovú dopravu, alebo pre právnické osoby, ktoré pôsobia v segmente kultúry a kreatívneho priemyslu. Tu som rád, že sme vypomohli aj iným rezortom, rezortu dopravy a rezortu kultúry. Celkovo, vrátane teda ešte antikorona úveru, ktorý sme v spolupráci so Slovenským investičným holdingom poskytovali, sme vyplatili pomoc alebo poskytli úvery za takmer 1 miliardu eur. Taktiež sme pripravili a odkonzultovali tzv. Univerzálny odškodňovací zákon. Tento sme predložili do vlády celkovo 3-krát. Mali sme s tým kopec roboty. K tomu zákonu samozrejme treba pripraviť aj následne schému. Žiaľ, tento zákon 3-krát na vláde neprešiel, napriek tomu, že sme vždy zapracovali pripomienky, ktoré mal premiér alebo minister financií alebo podpredseda vlády pre legislatívu. Toto je to, čo chýba, najmä ak majú byť prevádzky vo väčšom rozsahu ďalej zavreté. Ďalšia vec, ktoré sme sa venovali, sú priemyselné parky. Jednak sme vyplatili podporu, relatívne nízke sumy,
rádovo 100 000 eur pre dokončenie niektorých parciálnych vecí vo viacerých priemyselných parkoch, aby za relatívne nízku investíciu bol dosiahnutý vysoký efekt. A to, čo, do čoho sme sa teda pustili vo veľkom štýle, je priemyselný park v Rimavskej Sobote. Pokiaľ viem, už prebehli aj prvé jednania s potenciálnymi investormi. Toto je veľmi dôležité, toto je kľúčové z pohľadu hospodárskej politiky, preto lebo Rimavská Sobota je okres dlhodobo s najvyššou nezamestnanosťou a nestačí len hovoriť o tom, že chceme znižovať regionálne rozdiely, ako to napríklad hovorila aj vláda pred nami, ale treba naozaj v tom niečo robiť. My sme v tom robili to, že investičné stimuly, ktoré sme vyplatili, išli výlučne do tzv. Najmenej rozvinutých okresoch a na priame investície. Výnimku tvorila iba veda a výskum. Vtedy sme povedali, že vedu a výskum podporíme na celom Slovensku. A špeciálne v okrese s najvyššou, dlhodobo najvyššou nezamestnanosťou, to je Rimavská Sobota, ideme preinvestovať viac miliónov eur, bude to do 10 miliónov eur, aby tam vznikol moderný priemyselný park alebo pripravený pre investora. Takisto sme pripravili reguláciu o byrokracii. Ak príjmeme jeden nový zákon, novú reguláciu, chceme dve nejaké zbytočné staré zrušiť, o tomto povie štátny tajomník Jan Oravec viac. Výrazne sme sa pohli v treťom bloku Mochovce. Musím teda povedať, že tam sme našli teda skutočný chaos a mnohými jednotlivými krokmi sa podarilo situáciu nielen stabilizovať, ale aj výrazne posunúť vpred. Momentálne Mochovce čakajú na prvostupňové povolenie. To už je ten dôležitý krok. Karol Gálek, štátny tajomník pre energetiku, povie viac k tomuto. Došlo aj presunu podielu, ktorý vlastnila zahraničná spoločnosť RWE. Tá ho predala, to nemecká RWE, predala tento svoj podiel, svojich 49% vo východoslovenskej energetike, predala nemeckej spoločnosti E.ON, ktorá už predtým vlastnila takýto 49% podiel v západoslovenskej energetike. Čiže nič nebolo sprivatizované, došlo len k presunu podielu, ktorý vlastnili zahraniční investori. A za toto sme z nich dokázali inkasovať 35 miliónov eur pri podobných prevodoch, či už SPP, stredoslovenská energetika alebo slovenské elektrárne za vlády Roberta Fica. Ani raz štát neinkasoval nič. Tam boli príjmy, za to, že štát dal súhlas s týmito prevodmi, boli nula. My sme pri takomto jednom príjme dokázali, poviem to po slovensky, z Nemcov vyťahnuť 35 miliónov eur, ktoré išli do štátneho rozpočtu. Prijali sme zákon o kritickej infraštruktúre, ktorý nám pomáha najmä v prípade slovenských elektrární, kde teraz máme možnosť výrazne viac chrániť štátne vlastníctvo, chrániť teda podiely štátu v kľúčových podnikoch slovenskej energetiky. Toto je veľmi dôležité. Celkovo sme umiestnili niekoľko desiatok nominantov a môžem tak neskromne povedať, naši nominanti sú buď solidní, alebo skvelí, ale nebol tam ani jeden prepadák medzi nimi. Tomuto som ja osobne veľmi rád a ukazuje to, že strana SAS je strana s 12-ročnou históriou, so silnými dlhodobými vzťahmi a so zdatnými ľuďmi. A to sa napríklad ukázalo aj pri riadení ministerstiev. Spomeniem dvoch nominantov SAS. Spomeniem troch nominantov. Jeden je Andrej Juris, ktorý po všetkých tých škandáloch, čo navyrábal na URSE, na Úrade pre reguláciu sieťových odvetví, najprv pán Holienčík a potom pán profesor Jahnátek, tak Andrej Juris dokázal tú situáciu stabilizovať. Za celý ten rok ste nepočuli o jedinom probléme s URSO a tak to má byť. Inštitúcie majú fungovať a vy nemáte o nich čo počúvať alebo čítať. Druhý príklad nášho nominanta je Matúš Medvec, ktorý je šéfom Úradu priemyselného vlastníctva a za
ten 3/4 roka, čo je vo funkcii, výrazne skrátil lehoty na registráciu patentov. Tretím príkladom je pán Urban, ktorý je šéfom SPP. Potom, čo roky rokúce SPP bolo v obrovskej strate, matka SPP, a to sa bavíme o sume, že 100 miliónov eur, tak za minulý rok pán Urban dostal SPP prvýkrát po veľa rokoch opäť do zisku. Do skromného zisku, ale do zisku. A ja neviem, 6 miliónov eur, ale to bolo za rok 2020, ale v roku 2019 bola strata 104 miliónov eur. To je obrovský rozdiel. A tu aj vidieť, že naši nominanti sú zdatní manažéri. Prijali sme kilečko 1, to bol doteraz najväčší balík pro podnikateľských opatrení, k tomu povie zrejme Jan Oravec viac. Máme rozpracované kilečko 2 a tam už nie je, že 100 bodov, ale 469. No a na záver z tejto mojej krátkej bilancie našej práce mi dovolte spomenúť ceny tepla. 6 slovenských teplární, ktoré patria štátu, pre vašu informáciu, na Slovensku dokopy je 338 teplární a z toho 6 najväčších patrí štátu, patria do firmy MH Management, to je bývalý Fond národného majetku a to patrí tiež pod ministerstvo hospodárstva. A týchto 6 teplární bolo manažovaných šeredne, po slovensky bolo systematicky rozkrádaných. Takmer rok tieto teplárne vedie Luboš Lopatka, ktorý patrí k top manažerom v našej krajine. A výsledok je, poprvé, tieto teplárne dostal do zisku, týchto 6 ako celok. A po druhé, v 5 teplárniach, 5 teplární zo 6 znížilo ceny tepla. Myslím si, že presne takto sa má to robiť. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za všetkým mojim spolupracovníkom, zamestnancom, politickým partnerom, s ktorými som mal dočinenia. Bol to úžasný, zaujímavý rok. Neskromne môžem povedať, že máme sa čím pochváliť. A ako som už hovoril v prezidentskom paláci, odchádzam preto, aby aj ja osobne som prispel k vyvodeniu politickej zodpovednosti, k sebareflexii a najmä teda otvoril cestu k tomu, že budeme mať nového predsedu vlády, to znamená, že ten terajší Igor Matovič, aby mohol odstúpiť, aby boli jeho podmienky splnené. V žiadnom prípade neodchádzam preto, že by na ministerstve hospodárstva nebola robená kvalitná robota. Veľmi pekne ďakujem a poprosím teraz mojich štátnych tajomníkov. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, dovolte aj mne dodať niekoľko hodnotiacich slov o mojom roku na ministerstve hospodárstva. Ako väčšina z vás vie, toto moje pôsobenie je už druhé na ministerstve hospodárstva. Prvýkrát som tu bol pred 20 rokmi a vtedy ako šéf stratégie, vtedy sa mi podarilo preformátovať ministerstvo hospodárstva z ministerstva priemyslu a energetiky, ktorým bolo vtedy, na ministerstvo, ktoré má mať v kompetencii primárne podnikateľské prostredie. To bol pojem, ktorý sa vtedy vôbec nepoužíval a dnes je štandardnou súčasťou aj kompetencií ministerstva hospodárstva. Ja som odišiel z ministerstva hospodárstva v roku 2002 a potom som zastupoval Združenie podnikateľov Slovenska, podnikateľské organizácie, zamestnávateľské organizácie a veľmi ťažko som niesol to, že najmä po roku 2006 sa podnikateľské prostredie na Slovensku v zásade len a len zhoršovalo. Čiže ja som to vnímal veľmi kriticky, pretože každodenne som tými problémami podnikateľov a tým, čo im štát spôsobuje, žil. V predvolebnej kampani sme slúbili podnikateľom, že v prípade, že tú zodpovednosť dostaneme, tak si vysúkame rukávy, vyhrnieme si rukávy a veľmi rýchlo mnohé veci opravíme. Čiže moja, a to sme slúbili vo forme tzv. Kilečka, ktorú SAS prezentovalo. A moja úloha bola, aby po nástupe do exekutívy sme čo najskôr tieto zámery aj zrealizovali. Čiže vyhrnuli sme si rukávy, napísali sme programové vyhlásenie vlády, ktoré v tej časti, ktorá je v kompetencii ministerstva hospodárstva, bola podnikateľskou a širšou verejnosťou hodnotené veľmi pozitívne, dokonca ako programové vyhlásenie
pre podnikateľské prostredie, ktoré bolo najlepšie za posledných 30 rokov, čiže po roku 1989. No ale nestačí niečo len pekne napísať na papier, ale treba to aj zrealizovať. Takže my sme začali prijímať opatrenia na rýchle zlepšenie podnikateľského prostredia, to, čo tu už Richard Sulík spomínal. Veľmi dlho sme rokovali s ostatnými kompetentnými rezortami nad prvým balíkom na zlepšenie podnikateľského prostredia. Výsledkom bolo tých prvých Lex Korona ministerstva hospodárstva 115 opatrení, ktoré prijal parlament v júli minulého roka. A ešte neuschol atrament na, teda pri podpise pani prezidentky a my už sme zbierali podnety do toho druhého balíka. V lete minulého roka sme zozbierali 2500 podnetov, ktoré sme si poctivo celé vedenie ministerstva hospodárstva jedno po druhom prešli a výsledkom je tých 469 opatrení, ktoré sa nachádzajú v druhom balíku. Ja som pred niekoľkými týždňami napísal ostatným ministrom a štátnym tajomníkom list a poslal som im tie opatrenia s tým, že vo veľmi krátkej dobe ich budeme kontaktovať a budeme rokovať o prijatí týchto opatrení. Som veľmi rád, že z tých 469 už zvyše 30 opatrení medzi tým bolo aj schválených, pretože sme ich dávali do medzirezortných pripomienkových konaní. Čiže my máme vlastne už jeden balík úplne schválený a z toho druhého balíka možno tretina opatrení v porovnaní s veľkosťou toho prvého už takisto schválená bola. Čiže tuto napredujeme veľmi výrazne. Ale to, čo ja považujem za rovnako dôležité, je zlepšovať podnikateľské prostredie nielen takýmito rýchlymi krokmi a búrať tie existujúce bariéry, ale považujem za kľúčové, aby sme chránili podnikateľské prostredie aj systémovými opatreniami, aby tie zhoršovania neprichádzali v budúcnosti. A tu som inicioval a predložil dve také kľúčové opatrenia, ktoré by to mali zabezpečiť. Jedno sa môžeme nazvať regulačná brzda a druhé môžeme nazvať daňová brzda. Inými slovami ide o to, aby vo chvíli, aby tu nebolo dôležité, kto je vo vedení akého ministerstva, ale aby tu platili pravidlá, že akákoľvek vláda v budúcnosti nebude môcť len tak zaviesť nejakú novú reguláciu. A predložili sme do vlády dokument, ktorý sa volá aktualizácia jednotnej metodiky, ktorá počíta vplyvy prijímaných zákonov na podnikanie. No a v rámci toho sme navrhli, môžeme to nazvať zvieraciu kazajku pre úradníkov, ktorá má zabezpečiť to, aby keď ministerstvo prichádza s návrhom, ktorý zvýši reguláciu, aby bolo povinné od tohto roka reguláciu inde znížiť a od budúceho roka znížiť nielen v rovnakom rozsahu, ale v dvojnásobnom rozsahu. Čiže do budúcnosti by malo prichádzať poklesu regulačnej záťaže podnikania. A podobný systém sme použili pri návrhu tzv. Daňovej brzdy, kde sme ministerstvu financií navrhovali doplniť zákon o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý počíta s dlhovou brzdou, o daňovú brzdu. Obidva tieto návrhy zatiaľ sa diskutujú. Tá zvieracia kazajka pre úradníkov sa nachádza vo vláde, bola diskutovaná už trikrát. Zatiaľ to bolo zablokované. Takisto diskusia o daňovej brzde prebieha a ešte nebola ukončená. Verím, že ak vláda bude v nejakej forme pokračovať a SAS bude súčasťou tejto vlády, tak súčasťou dohody o pokračovaní vo vláde bude odblokovanie aj takýchto systémových návrhov. Posledná vec, ktorú by som rád za seba povedal, je, že som sa podielal pochopiteľne aj na tých opatreniach týkajúcich sa pomoci ekonomike v korone. Som zástupcom ministerstva hospodárstva v Slovenskom investičnom holdingu v dozornej rade. Som dával pozor na to, aby tých 349 miliónov uvoľnených z ministerstva hospodárstva na úvery do bank prešli plynulo. Môžem s potešením skonštatovať, že všetky tie peniaze už sa nachádzajú v podobe úverov, teda banky ich posunuli do podnikov, ktorých v súčasnosti samozrejme potrebujú najviac. Bola tu spomínaná aj pomoc pre autobusárov, ktorá bola v mojej kompetencii, ale posledná vec, ktorú by som rád povedal, že my sme pomáhali nielen tým, že sme firmám dávali peniaze, ale že sme v niektorých prípadoch aj im pomohli tým, že sme im záväzky, ktoré mali, odložili na nejaký čas, kým sa kríza skončí alebo sa tá ekonomická situácia vylepší.
A príkladom takejto pomoci bolo novela zákona o zájazdoch, kde sme cestovným kanceláriám odložili povinnosť vyplatiť zálohy, ktoré mu vyplatili klienti, v celé, čo je problém alebo balík v celkovej výške 100 miliónov eur. Vďaka tomuto odloženiu cestovky v súčasnosti existujú, nemáme to zatiaľ masový krach cestovných kancelárií. A odložili sme to do konca augusta tohto roka a ak sa situácia nezlepší, tak samozrejme budeme musieť aj spolu s ministerstvom financií tento problém naďalej riešiť. Takže z mojej strany tieto tri kľúčové veci, ktorými som sa chcel s vami podeliť a odovzdávam slovo Karolovi Galekovi. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ako už bolo povedané, som zodpovedný na ministerstve najmä za energetiku. Súčasne mi pripadla aj samotná agenda eurofondov. Možno k tomu roku, alebo tomu, čo sa udialo pred tým jedným rokom, keď sme prichádzali na ministerstvo hospodárstva, pán Peter Žiga nám ho odozdával ako čistý úrad, teda aspoň takto tvrdil. Ako sme neskôr zistili, bol to najmä úrad, kde chýbali mnohé dokumenty, kde neboli nastavené viaceré procesy. No ale neskôr nám naozaj začalo vypadávať z tej skrine aj viacero kostlivcov. Asi toho najväčšieho už Richard Sulík spomenul a to boli práve tie nedokončené Mochovce. Minister Žiga ako jeho predchodcovia spolu so zodpovedným Robertom Ficom v prípade Mochoviec dlhodobo strkali hlavu do piesku. Do nekonečna sa odsúvala dostavba 3. ako aj 4. bloku a takisto bol navyšovaný rozpočet. Čo sme však zistili, keď sme prišli na ministerstvo, bolo aj to, že Peter Žiga sa stihol vzdať akýkoľvek známych alebo neznámych nárokov, ktoré si mohla Slovenská republika uplatniť voči manažmentu alebo akcionárom práve pre pochybenie pri dostavbe Mochoviec. Ako nové vedenie ministerstva sme okamžite sa prihlásili ako poškodení v rámci rôznych vyšetrovaní Národnej kriminálnej agentúry. Aktívne sme sa začali zapájať do všetkých rokovaní, ktoré boli relevantné v súvislosti s dostavbou a intenzívne sme započali komunikáciu s akcionármi slovenských elektrární a tlačili sme na zvyšovanie efektívnosti. Výsledok bol už viackrát prezentovaný. Mochovce sú momentálne vo fáze vydávania prvostupňového rozhodnutia a na jeseň tohto roku očakávame aj zavezenie paliva a uvedenie 3. bloku do skúšobnej prevádzky. A pritom naozaj stačilo trocha viac sa o tieto Mochovce zaujímať. Druhým veľkým kostlivcom bola zlá regulácia, ktorá naozaj tu vládla za predošlého vedenia ministerstva. Na ministerstve sme našli zaťatú sekeru vo výške takmer 400 miliónov eur. Toto bolo na tzv. Historickom dlhu, ktorý si uplatňujú distribučné spoločnosti. Tento historický dlh vznikol nesprávnou reguláciou. Neskôr to priznali aj samotní riaditeľi alebo predsedovia úradov. Pán Jahnátek, ten bol hneď po našom nástupe, alebo krátko po našom nástupe odvolaný pre viacnásobné porušenia zákona o regulácii. Urobili sme transparentné výberové konanie, aj verejné vypočutie a nový predseda regulačného úradu, pán Andrej Juris, posunul odborne tento úrad o 3 úrovne vyššie, no predovšetkým ho plne sfunkčnil. Samotný historický dlh, o ktorom som hovoril, sa nám podarilo čiastočne zalátať zo štátneho rozpočtu a zvyšok budeme riešiť tak, aby tieto poplatky v cenách elektriny nenavýšili tie faktúry, ktoré platia všetci ľudia na konci roka, prípadne podnikatelia. Samotný návrh zákona, ktorý toto ošetrí, sme na ministerstve pripravili a do parlamentu sa dostane ešte do leta. Už tu boli spomínané aj zníženia cien energií, ktoré si takisto môžeme pripísať ako zásluhu jednak prostredníctvom nominanta pána Luboša Lopatku v prípade 5 teplární v Bratislave, Trnave, Žiline, Martine a v Košiciach. Ale takisto sa nám podarilo presadiť to, čo bolo aj v programovom vyhlásení vlády a to, že zavedieme otvorenú reguláciu. To znamená, že budú zverejňované všetky cenové návrhy vrátane priebehu cenového konania. Aj vďaka tomuto sa nám podarilo možno, že nateraz mierne, ale predsa len znížiť pre väčšinu odberateľov ceny elektriny aj tepla.
Čo nás teda čaká na ministerstve, alebo ako sú nastavené procesy aj po odchode Richarda Sulíka z tohto postu, okrem spustenia Mochoviec? Už o pár dní budeme verejne informovať spolu s distribučnými spoločnosťami a prenosovou sústavou o ukončení 7-ročného stop stavu, ktorý sme tu mali na pripájanie nových zdrojov. Toto je za mňa, dovolím si povedať, naozaj udalosť. 10 ročia v energetike, konkrétne čísla sa dozviete na našej spoločnej tlačovke. Takisto v rámci energetiky sme riešili aj financovanie, či už pre nové zdroje, alebo pre posilovanie distribučných sústav, alebo celkovo pre modernizáciu energetiky na Slovensku. V rámci rôznych európskych finančných zdrojov, ktoré sa nám naskytajú, sa nám podarilo získať viac ako 1 miliardu eur práve na investície do tejto oblasti. Nehovorím, že všetko je zazmluvnené a dohodnuté, ale minimálne takto znie doterajšie debaty. A keď už sme pri eurofondoch, v týchto sa nám podarilo zvýšiť zazmluvnenie o viac ako 30% a dnes sme na úrovni 90%. Samotná sekcia podporných programov pristúpila k debirokratizácii procesov pri prideľovaní eurofondov v pôsobnosti ministerstva hospodárstva, pričom cieľom je, aby každá žiadosť bola v budúcom programovom období posúdená najneskôr do 3 mesiacov. Je toho samozrejme o mnoho viac, čo by sme mohli aj dnes na dnešnej tlačovej besede povedať, ale asi všetci, ktorí sledujete činnosť ministerstva, pravidelne informujeme, či už prostredníctvom tlačových besied alebo na našej stránke o tom, čo sa deje. Toto všetko nie je iba našou zásluhou, ale najmä ľudí, ktorí na ministerstve pracujú a rovnako ako Richard Sulík si dovolím oceniť ich prácu, odbornosť a kompetentnosť. Takisto by som rád ocenil výbornú komunikáciu s odbornou verejnosťou aj podnikmi, ktoré boli v pôsobnosti ministerstva hospodárstva. A naozaj dovolím si tento rok zhrnúť tým, že osobne mám z toho naozaj veľmi dobrý pocit a budem rád, ak SAS bude môcť v rámci ministerstva hospodárstva aj naďalej pokračovať. A z tohto miesta ešte raz veľmi pekne ďakujem Richardovi Sulíkovi za ten rok a veľmi dobre vykonanú robotu. Ďakujem pekne. Najprv mi dovolte vysvetliť jedno drobné nedorozumenie. My sa tu totiž už dlhšiu dobu bavíme o tom, že Igor Matovič opustí post predsedu vlády a jeho reakcia bola vždy taká, že ak on by už nemal byť premiérom, tak odíde z politiky. Ja som bral ako úplne samozrejme, že ak odíde z postu predsedu vlády, tak odíde minimálne z vlády, či už ostane v parlamente, alebo by odišiel. V tomto sa to nakoniec ukázalo, že až tak veľmi odtiaľ odchádzať nechce a pre prípad, že by mal odísť z vlády, som bol ochotný mu to nejak uľahčiť aj mojim podchodom, preto som aj ja ponúkol odchod z vlády, ktorý som aj dnes zrealizoval. Ak ale Igor Matovič príde a povie, že on sa chce teda len presunúť, už nebude predseda vlády, ale bude mať nejaké iné pozície, ale vo vláde, tak aj SAS bude mať záujem mať 3 ministrov vo vláde. Odmietame to, určite zásadne odmietame sa zrieknúť jedného ministerstva. A tie ministerstva 3, ktoré chceme, na ktoré si budeme, povedal by som, až nárokovať, tak budú tie, ktoré dnes máme. Nechceme teda nič navyše, ako to, čo je dohodnuté v koaličnej zmluve. A takisto ich budeme chcieť obsadiť tými istými ľuďmi, ktorí tam sú. To znamená, na ministerstve zahraničných vecí Ivan Korčok, na ministerstve školstva Braňo Gröling a na ministerstve hospodárstva ja osobne. Pokiaľ tieto naše požiadavky nebude vyhodané, vy teda nebudete vo vláde a pán Matovič bude vicepremiérom, ako budú ďalšie kroky SAS? No, dnes som podal demisiu ja, vo štvrtok podal demisiu Braňo Gröling a Ivan Korčok, preto lebo, teda, ak nebude splnené to naše, že do stredy, čo sme dali
čo sme vyzvali premiéra, aby do stredy odstúpil, ak to nebude splnené, tak v tomto sme my dôslední, čitateľní, predvídateľní. Z toho vyplýva, že vo štvrtok na demisiu Ivan Korčok a Braňo Gröling a de facto pozastavujeme z našej pozície platnosť koaličnej zmluvy. Preto, lebo vláda bude zjavne nefunkčná a Igor Matovič zrejme nebude mať väčšinu, alebo pravdepodobne nebude mať väčšinu v parlamente. Ale vyzývame, opakovane sme vyzývali a vyzývame aj teraz k rokovaniam o rekonštrukcii vlády, o tom, ako bude zostavená nová koalícia na pôdorise, teda prepáčte, nová vláda na pôdorise dnešnej koalície. No a aby som to teraz ukončil, túto odpoveď na vašu otázku, ak strana OĽaNO bude mať záujem o SAS, o našich 13, o náš jednotný pevný klub, o sile 13 poslancov, tak očakávame aj z ich strany snahu o takúto dohodu. V prípade, že Igor Matovič by vládu opustil, tak ako bola pôvodne o tom reč, tak som pripravený, ak ono to požiada, tiež vládu opustiť. To berte ako moju obetu, preto, lebo ja som na ministerstve hospodárstva bol spokojný, s mojou prácou, ako ste práve počuli, my sme aj kus roboty urobili. Problém tejto vlády nebolo ministerstvo hospodárstva, ale napríklad ministerstvo zdravotníctva. Jan Oravec. Škoda, že máme tie rúška, videli by ste aj ten úsmev k tomu. Čo si myslíte o tej novej pozícii, o ktorej sa vraví pre Igora Matoviča? Mal by to byť niečo vicepremier pre boj s korupciou? Nám sa nepozdáva rozširovať počet členov vlády. Nevidíme na to skutočný zmysel. Dnes má vláda 16 členov. Títo sú podelení na základe koaličnej zmluvy, ktorá vzniká na základe výsledkov volieb, ako sa píše v článku 5. Sú títo členovia podelení v pomere 8 pre OĽaNO, 3 pre Sme rodina, 3 pre SAS a 2 pre Za ľudí. My nevidíme dôvod, aby sa na tomto niečo menilo. Pozvanku sme nedostali, ale ak ju dostaneme, tak ju určite príjmem. Tak aj my opakovane hovoríme, poďme rokovať o rekonštrukcii vlády. Takisto, prepáčte mi, a takisto hovoríme, my chceme novú vládu, nové zloženie na základe, na pôdorise dnešnej koalície. Z toho automaticky vyplýva, ale chcem to napriek tomu zopakovať, že sme proti predčasným voľbám. Ak do parlamentu príde takéto hlasovanie, poslanci za SAS budú hlasovať proti predčasným voľbám. Nechceme predčasné voľby, chceme rekonštrukciu vlády. No, ako hovorí klasik, kde je vôľa, tam je cesta. Čiže ak všetky zúčastnené strany budú chcieť, aby koalícia fungovala, tak ona fungovať bude. O to nemám najmenšiu obavu. Ale dobre ste spomenuli, nám napríklad už dlhšiu dobu neprechádzali veci, ktoré boli pre nás dôležité, ktoré sme mali dohodnuté v programovom vyhlásení vlády, alebo dohodnuté na základe iných dohôd, a jednoducho neprechádzali. Aj to je jeden z dôvodov, že sme začali žiadať výmenu premiéra, výmenu Igora Matoviča na pozícii premiéra, lebo takto sa fungovať nedá. Pre nás sa úplne stráca zmysel byť v koalícii, kde nám neprejdu žiadne veci, na ktorých sme sa na začiatku dohodli. Jan Oravec mal množstvo, to sú desiatky, stovky hodín roboty
napríklad s tou jednotnou reguláciou a potom Igor Matovič povie, že nie. Tak, takto sa fungovať jednoducho nedá. Vládu musí udržať premiér. Opakovane som povedal, Igor Matovič nie je spôsobilý viesť vládu, preto lebo mu chýbajú osobnostné, marketing, komunikačné a manažerské predpoklady. A som presvedčený, že s novým premiérom, napríklad s Eduardom Hegerom, toto pôjde. Jeho sme mali tiež možnosť poznať za ten rok. Videli sme jeho konštruktívny, precízny prístup a veľmi dobre si vieme predstaviť takto fungovať. Nevieme si predstaviť a odmietame fungovať vo vláde, ktorú bude viesť Igor Matovič. Schválime to, čo bude rozumné, predovšetkým to, čo by malo byť aj súčasťou nášho volebného programu, tak takéto zákony schváľovať budeme. Viem si predstaviť, že mnoho vecí schválime za podmienky, že prejdú naše pozmeňovacie návrhy, ktorými to vylepšíme, to, čo príde do parlamentu. A vieme si predstaviť fungovanie. Ja si skôr neviem predstaviť fungovanie vlády, ktorá bude mať 75 alebo 76 poslancov, tak ako to momentálne vyzerá. Teda toto by zrovna nejaká stabilná vláda nebola, ale v poriadku, my máme našich 13 poslancov, získali sme taký volebný výsledok, aký sme získali a preto vieme len do tejto miery spolutvoriť pravidlá a spolutvoriť to nové nastavenie toho fungovania. No tak je to tiež znak toho, že nachádzame sa vo vládnej kríze, je to už tretí týždeň a naozaj je najvyšší čas, aby táto kríza skončila. Ja dúfam, že mojou dnešnou demisiou som k tomuto napomohol. Dúfam, že otvoril som priestor preto, aby teraz mohol Igor Matovič opustiť vládu a aby sme sa pohli ďalej. To, čo dnes potrebujeme kľudnú ruku pri vládnutí. Rozvážne, premyslené, kľudné rozhodnutia, ktoré dobre odkomunikujeme ľuďom, ktoré budú tak jednoduché, aké len jednoduché vedia byť a ktoré aj budeme naozaj realizovať. Nemá zmysel zobrať na vedomie 4, 5, 10 opatrení od vedcov a potom to nechať tak a nerealizovať. Takto sa fungovať nedá. Potrebujeme obsadiť napríklad ministerstvo zdravotníctva. Tam musí strana OĽaNO nájsť vhodného kandidáta. Takisto treba doriešiť ministerstvo práce. Ako vláda je evidentne v rozklade. Ja si nepamätám, kedy sa stalo, že by chýbali traja ministri naraz. A všetko nasvedčuje k tomu, ak teda Igor Matovič naozaj sa nezačne hýbať, lebo on je stále predseda vlády, on to má vo svojich rukách. A ak sa nezačne hýbať, tak všetko nasvedčuje tomu, že čoskoro bude chýbať 5 ministrov, možno ešte viac. Súria, ale skrátené konanie zrýchli prijatie zákona približne z 3 mesiacov na 1 týždeň. A medzi tým nemáte nejaké rôzne lehoty, že teraz príjmeme to za mesiac. Hej. Ak sa to teraz o týždeň posunie, tak to bude prijatie zákona, teda skrátenie z 3 mesiacov na 2 týždne. Je to tiež ešte lehota, ktorá na ten účel, čo ideme teda, ktoré zákony ideme prijať, tak ešte postačuje. Ale áno, plne s vami súhlasím, bolo by lepšie, aby boli tieto zákony prijaté čím skôr. Spomínali ste pána Eduarda Hegera ako možného premiéra. Ako veľmi nezávislý podľa vás bude od premiéra na tom, čo nebude on tak predĺžil rukou? No, on bude nositeľom tých kompetencií, ktorých nositeľom je predseda vlády, to je veľmi dôležité. A samozrejme, je to potom na ňom, ako s týmito kompetenciami naloží. My nechceme OĽaNO, strane OĽaNO rozprávať do toho, že koho majú dať za premiéra, len teda sme opakovane vyjadrili tento názor. Ale nikdy sme nespochybnili, že túto pozíciu obsadí strana OĽaNO, to poprvé. A podruhé,
už aj v minulosti, ale aj teraz to hovorím, oni sa rozhodnú, koho predložia. A ten, kto bude predložený, tak s ním, k nemu sa potom vyjadríme. Ale zároveň rovno vopred hovoríme, ak by ten nimi predložený nominant bol Eduard Heger, tak s takýmto menom my budeme súhlasiť. Hovoríme to vopred preto, aby sme urýchlili tieto rokovania. Už je najvyšší čas, doba dozrela a my teraz potrebujeme konečne funkčnú, rozvážnu vládu. Ak dovolíte, možno ešte ekonomická otázka na teda asi pána štátneho tajomníka Oravca. Tá štrajková pohotovosť vyhlásená dnes niektorých tých dopravných podnikov žiadajú odškodnenie prepadu tržie. Prečo štátu teraz nepomohol? No, samozrejme, že je to vec, ktorá nás trápi, pretože ekonomika je v ťažkej situácii a myslím si, že ministerstvo hospodárstva preukázalo to, že sa snaží nájsť spôsob, ako pomôcť čo najväčšiemu počtu podnikateľských subjektov, aby prepadlo čo najmenej. Čiže čo sa týka tohto segmentu, tak dohoda bola, že tento segment bude riešiť ministerstvo financií s ministerstvom dopravy, čiže je to otázka na tieto dva rezorty. Ministerstvo dopravy od toho dáva No ešte raz, preto vám opakujem, že ministerstvo hospodárstva, aby sa zabránilo takémuto rezortizmu, alebo možno len takému čiastkovému pohľadu, dlhodobo presadzuje, aby sme tu mali univerzálny rámec, ktorý by bol jednoduchý, aby bol pochopiteľný, ľahko administrovateľný pre jednotlivé rezorty, ale aby bol aj zrozumiteľný pre tých prijímateľov, čo bohužiaľ tie schémy, ako sú dneska nastavené, nenapĺňajú. Takže ja verím, že ešte raz, ak bude SAS súčasťou vlády, tak toto bude jeden z kľúčových bodov na čo najrýchlejšie riešenie, aby sme tu naozaj mali schému, v ktorej sa uvidí čo najviac podnikateľských subjektov a v ktorej čo najmenej z nich prepadne cez akýkoľvek pomoc. Ten univerzálny odškodňovací zákon bude mať väčšiu šancu na prítomnosť na vláde, keď sa teraz zmení politická príslušnosť ministra hospodárstva? No, ja si myslím, že je úplne kľúčové to, že tá ekonomika zásadne takéto opatrenia potrebuje, bez ohľadu na to, že kto v tejto chvíli to bude mať kompetencii. Či to bude ministerstvo hospodárstva, tak ako sme to my navrhovali, alebo to bude v konečnom dôsledku ministerstvo financií. A logiku, aby to bolo aj ministerstvo financií, to má, pretože na to, aby ste vedeli pomôcť čo najväčšiemu počtu podnikateľských subjektov, tak potrebujete mať adekvátne k tomu aj tú administratívnu sieť. A viete, že najväčšia pomoc sa poskytuje cez úrady práce, lebo je to veľká administratívna sieť, ktorá je k dispozícii, ale tá teda pomáha primárne zamestnancom. A jediná porovnateľná administratívna sieť, ktorú vieme využiť na pomoc podnikom a veľkému počtu podnikov, je finančná správa, respektíve sieť daňových úradov. Čiže ja si myslím, že to je absolútne kľúčová vec na akúkoľvek univerzálnejšiu pomoc, aby to išlo takýmto spôsobom. Ale hovorím, to je zatiaľ súčasť diskusie s ministerstvom financií. Ja si myslím, že to musí byť otázka dní na to, aby sme to sfinalizovali, aby to vláda schválila. Nehnevajte sa, ale nemyslím si, že toto je ten formát, aby som komentoval statusy. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pochvalu. Padne to samozrejme dobre. A som aj rád, že aj zvonku to vidieť, že naozaj my sme išli nekompromisne od prvého dňa a prosím? Potom aj nekompromisne od prvého dňa smerom pomáhať alebo respektíve zlepšovať podnikateľské prostredie. Buď to boli všeobecné zlepšenia typu chylečko alebo regulácia one in, two out alebo individuálne, kde ja osobne som 60-70 firmám v niečom konkrétnom pomohol, čo bolo samozrejme v mojej moci.
Teraz k vašej otázke. Ďalší vývoj na ministerstve hospodárstva bude taký, že dnešným dňom bol poverený minister dopravy Andrej Doležal, aby toto ministerstvo viedol. Včera tu bol na ministerstve Andrej Doležal, ja som mu vysvetlil situáciu, okolnosti, súvislosti a zároveň som ho informoval, že som poveril Jana Oravca viesť ministerstvo. To bol vlastne môj posledný pracovný úkon a toto poverenie platí, kým ho Andrej Doležal, kým ho nezruší. A teraz je otázka, kedy bude vymenovaný nový stály minister hospodárstva a predpokladám, že to bude až po skončení vládnej krízy, lebo aj prezidentka sa takto vyjadrila a odmietla napríklad vymenovať nového ministra sociálnych vecí. Čiže ja som sa s ňou nebavil konkrétne o ministerstve hospodárstva, ale analogicky predpokladám, že sa podobne zachová aj tu. A preto očakávam, že to bude nejakú dobu. To nebude, že deň, dva, ale možno, že týždeň, dva, čo Andrej Doležal bude toto ministerstvo viesť. A potom, ak bude nový minister hospodárstva vymenovaný, tak mám tu nádej, že to bude niekto z SAS, preto lebo, ako som hovoril, my máme záujem o rekonštrukciu vlády. A nevidíme dôvod meniť na koaličnej zmluve. Vždy sme hovorili, rekonštrukcia vlády na pôdorysie dnešnej koalície a na základe dnešnej koaličnej zmluvy, tá si myslím bola spísaná dobre. Dúfam, že som vám odpovedal dostatočne. Ja len k tomu dodám možno takú kvapku optimizmu, že aj v prípade, lebo by ste sa pýtali na alternatívu, čo keď bude minister hospodárstva nie z SAS, a teda asi ste tak predpokladali, že nebude mať také akú prioritu nekonečnú v boji proti administratívnemu zaťaženiu a regulácii a podobne. A ja som, tomto som trošku optimista a ja vám poviem prečo. Skúsenosť toho doterajšieho roka je, že my tu máme vládu, kde aj tí iní ministri sú veľmi pozitívne naladení voči tej agende ministerstva hospodárstva. V minulosti to tak nebolo. V minulosti sme nemali propodnikateľské vlády, a nemali sme ani vedenia ministerstva hospodárstva, kde by toto bola priorita, ale predsa len robili v tejto veci niečo, ale výsledok sa nedostavil jednoducho preto, lebo celá vláda nebola príliš propodnikateľská. Toto si myslím, že je iné. Napríklad môžem vám teda ilustrovať to na tom, tej skúsenosti doterajšej, keďže ministerstvo hospodárstva je síce ministerstvo podnikateľského prostredia, ale mnohé veci sú v kompetencii a väčšina z nich je v kompetencii iných ministerstiev. Tak nemám to štatisticky presne spočítané, ale keď zoberieme, že všetky opatrenia z prvého aj z druhého balíka, tak v kompetencii bezprostrednej ministerstva hospodárstva je možno 20% z nich. 80% je v kompetencii iných ministerstiev a dokázali sme s nimi nájsť, si myslím, že spoločnú reč a rovnako to, tento cieľ podporujú. Čiže ja vychádzam z toho, že nech by bol, ak bude táto vláda, táto štvorkoalícia, nech by bol ministrom ktokoľvek, určite bude mať možno jemne iné priority, ale že určite by nadviazal na tie veci, ktoré sme tu riešili doteraz a nevidím dôvod, prečo by, keď si ich dostane ako na tácke, pripravené a predložené, aby ich nedokončil. Ďakujem. Spomenuli ste aj práve Mochovce, ale nie je to iba otázka Mochoviec, je to otázka riešenia nového tepelného zdroja na Hornej Nitre, je to otázka legislatívy v energetike. Jednoducho tie procesy sú naozaj nastavené, rozbehnuté, ten harmonogram beží. To znamená, ľudovo povedané, kdokoľvek príde dnes na ministerstvo ako nový minister, bude do konca roka lízať smotanu. Tie veci bežia, veci sa dejú, na rozdiel od bývalého ministra Petra Žigu, ktorý tvrdil, že necháva čisté ministerstvo, dnes je ministerstvo plné agendy, plné rozrobených vecí, nastavených milníkov, ktoré nikto už dnes nespochybní a nikto už nezastaví. My sme na národnej vodíkovej stratégii intenzívne pracovali, síce sme to nemedializovali pravidelne, ale je tam kus roboty a čo skoro ide do medzirezortného pripomienkového konania. Zároveň spolu s ňou
pripravujeme, respektíve začali sme pripravať tzv. Akčný plán. A v akčnom pláne bude toto, čo sa pýtate, presne spísané. A ja teda dúfam, že bude v tom nové vedenie ministerstva, nekože hociaké, pokračovať a potom sa čoskoro aj dozviete už konkrétne veci k autám, vlakom, k čerpacím stanicám a tak ďalej. Ďakujem. Ja vám nerozumiem, prepáčte mi. Poprosím vás samotnú otázku hlasnejšie a zreteľnejšie. Že slovenské elektrárne reagovali na tú novelu o zákone kritickej infraštruktúry, že môže hroziť až porušenie nejakých úverových kontraktov alebo prípadne aj nedostávanie tretieho štvrtého bloku. Mám povedať tak, že či nastala takáto situácia, alebo myslíte, tie ich obavy reálne? Takáto situácia nenastala, nič sa nie je také horúce, ako sa varí. Ja som to vnímal a nielen od slovenských elektrární, ale aj viacerých subjektov, ich výhrady ako nejakú povinnú jazdu, preto lebo to, čo sme týmto zákonom spravili, je, že sme výrazne zväčšili priestor alebo zväčšili možnosti na ochranu záujmov štátu. A to sa nebude žiadnym súkromným firmám páčiť. V slovenských elektrárniach má Slovenská republika iba 34% a 66% majú zahraniční investori. Je logické, že im sa to nepáčilo, lebo tú ochranu štátnych záujmov sme zvýšili do určitej miery na ich úkor, že oni teraz majú nejaké obmedzenia, napríklad pri predaji svojho podielu sa budú musieť prísť, spýtať na to štátu. Ja to pri štátnom vlastníctve považujem za úplne korektný a férový ťah. Chcem ale aj povedať, že máme taký, že strednodobý plán tento zákon nahradiť štandardným zákonom o ochrane strategických investícií. Ten bude prijatý a ten už bude plne v súlade s európskou legislatívou. Aj tento zákon o kritickej infraštruktúre je v súlade s európskou legislatívou a napriek tomu ten nový zákon bude už, tam už nebude mať nikto najmenší dôvod, čo namietať. Teraz sme to ale potrebovali. Nechcem o tom hovoriť verejne, ale môžem vám povedať, že naozaj nám to výrazne pomohlo pri vyjednávaní ohľadne slovenských elektrární. Áno, je, tak to, moment. Nie. To. Je informovaná. Dočasný, no zobrala to na vedomie, dočasný, je úplne logické, že keď Andrej Doležal je minister dopravy a zároveň dočasne poverený vedením ministerstva práce a sociálnych vecí, tak on tu nemôže deň čo deň na tomto ministerstve tráviť a čiste z manažerského pohľadu, tu nemôže ani vzniknúť akési vákuum alebo dokonca chaos, toho máme inde dosť. Preto je dôležité, aby tu na ministerstve bol jeden full-time človek, ktorý bude priamo pod Andrejom Doležalom, ktorý je dočasne poverený, vykonávať tú, a starať sa o tú rutinnú prácu, ktorá tu je. A týmto človekom je Jan Oravec. O tom, toto je na základe dohody s Andrejom Doležalom a po informovaní pani prezidentky, čiže nemajte najmenšiu obavu. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujem.